tom profesionálnom nástroji Send Message na správu vlastne e-mail pohľadávok alebo požiadaviek? No, je to úplne prepracovaný systém, ktorý je na jednej strane veľmi jednoduchý pre používateľa, ale to, čo je v ňom a to, čo sa s ním dá robiť, je ako zložité len v tom, že tým pádom môžem ja ako používateľ viacej s tým čarovať. A to je podľa mňa niečo, čo som v živote jednak nevidela. A na druhej strane si myslím, že je to veľmi dôležité pre firmy, ktoré naozaj chcú tých správnych klientov osloviť správnymi vecami a trafiť ako keby práve ich potreby, aby to nebolo všetko, ako keby všetci vo v jednom vreci, hej? Že proste to pekne rozdeliš medzi tých ľudí. A ktorá tá funkcionalita sa ti tak najviac pozdáva? V podstate je to celé o tom, že tie zoznamy sú nejakým spôsobom dané, vlastne ich tam vkladáš, tie mená, ale to, že si tam dáš ty napríklad položku ružový kvietok a všetkým, čo majú ružový kvietok, pošleš len niečo, tak to je len niečo, čo vlastne chceš, tak to je úplne geniálne, lebo proste je to otázka pár kliknutí. Čiže tá špecifikácia, že komu má presne čo ísť. Áno, že tá cieľové skupiny a tá náväznosti v tom. Hej, a to je proste, podľa mňa to úplne perfektné. A keď už v podstate, teraz som urobila prvý mail, hej, a keď to odíde, tak viem, že to odíde správne, že to nebude, že 3-krát tam bola adresa, že niekomu príde 5-krát niečo a tak ďalej. No a zároveň, že si potom môžem pozrieť, že či si ten človek naozaj ten mail otvoril, či tam mu niečo, či to treba preposlal a tak ďalej. To je podľa mňa ako taký malý poklad, ktorý človek si možno ani neuvedomuje, že má. Hej. Takže to je úplne super. Super, ďakujem. Prosím.